Ja už som vlastne povedal úplne všetko, kámo. Tak toto skrátka nemôže ísť ďalej. Tak toto nefunguje, tak toto nebude fungovať. Není to udržateľné. Končím. Ty píčo, už musím. Musím začať behať a cvičiť, plávať a bicyklovať. Musím začať viac žiť a užívať si to. Dať tomu všetko a zobrať si čo najviac. Čas sa kráti, kámo, a vlastne úplne není o čom. Vôbec neviem, akože na čo čakám. To je husté. To je husté, kámo. Takže posledné vyjebané cígo. Kámo, mám nový shot. Sleduj ten shot. Som tam. Som tam, kámo. What's up? Som tam dvakrát dokonca.